Takže dnes nám náš prezident Donald Trump oznámil vraj, už Irán je viac menej vyriešený, čo veľmi pomohlo samozrejme akciovému trhu a taktiež ceny ropy, ktorá je za barel. Vystrelilo to tuším až na $125 a teraz je späť na $80. My v Amerike zatiaľ v pohode, lebo ropa k nám prúdi z Venezuely. Čo veľa z vás písalo, vraj je to ukradnutá ropa. Nie, za tú ropu Amerika platí. A platí Venezuele a platí vlastne štátu, čo predtým ropu Venezuela predávala napríklad Číne a prachy schrábol Maduro, takže takto tam fungovalo. Ale momentálne Amerika Venezuele za ropu platí. Taktiež na Slovensku Amerika môže za to, že benzín a veľa vecí tam zdražilo. Naposledy, keď som pozeral, tak vojna, alebo vlastne tá vojenská operácia začala asi pred týždňom a ceny vraj teda vystrelili pred týždňom, alebo tam je dražoba už niekoľko rokov. Myslím si, že na svedomí skôr to má vaša vláda na Slovensku, ktorú ste si zvolili, lebo tí majú politiku na všetky 4 strany a tuším mali nejakú dohodu taktiež s Ruskom a s Ukrajinou, čo sa týka ropy, ktorá netečie, takže možno, že aj to bude trošku dôvod, že tá ropa a ten benzín je trošku drahší. Inflácia, že by Amerika mala na svedomí infláciu na Slovensku, to si myslím, že už tam beží niekoľko rokov. To sa nestalo pred týždňom. Potraviny nezdražili pred týždňom, ale zdražili už, teda ťahajú to už niekoľko rokov. A pamätám si, ja som bol v Banskej Bystrici a videl som veľký billboard s pánom prezidentom, ktorý tedy ešte nebol prezident, a tam bol veľký billboard a napísané tam bolo, že idú zlacňovať potraviny. To bolo ešte cez voľby. Takže tu je tuším nejaké 2 roky dozadu, hej. Takže neviem, čo sa tam prihodilo na Slovensku. Napíšte mi do komentáru.